Vás vítam, prinašiem, toto je toto vyhodnotenie súťaže, na ktoré už každý čakal. Mám tu zase aka malé zrkadielko, cez ktoré sa pozerám, či to nahráva. Ale toto video ani nebude také dlhé, ani není také dlhé, pretože toto je len vyhodnotenie a chcem, aby to bolo čím skôr hore. Ok, ale pustíme sa hneď do toho a uvidíme teraz, kto vyhrá vodnú fajku. Daj sem telony, ukážem toto. Tu sú všetky komentáre, ktoré sú napísané na YouTube. Sú tam všetky, neviem vám to ukázať. Je to na malých papierikoch napísané, všetky mená sú tam, ktorí zdieľali a ktorí komentovali. Takže sú tam všetky, nemusíte sa o to báť, že tam nie sú všetky, pretože tu priateľka, spolu sme to písali všetko a je to tam všetko. Takže bude losovať priateľka. Poriadne to onervuj, premiešaj. Ešte lepšie, lepšie, ešte lepšie. Ešte to miešaj. OK, teraz jedno rýchlo vytiahni. A ešte to neprečítaj. Daj sem. Tento papierik, ktorý je tu, ten vyhral vodnú fajku Kaja Kalabáš z Ipcín, ktorá je tuto položená, takže sa aj pozrieme na to. Pozri sa ty. Či ja? Nie, najprv to ukážem to takto na kameru. Ja neviem, kto to vyhral. Neviem, kto tam je, neviem, či to nedržím naopak. Just in case to otočím. Nevidím to. Takže sa pozriem. Vodnú fajku vyhráva Kaja Kalabáš z Ipcín. Lilith Devil. Takže ja ti gratulujem a vyhrala, neviem, či to je teraz Lilith Devil, či to je teraz dievča alebo chlapec, ale podľa mňa dievča. Takže ti gratulujem, vyhrala si, alebo vyhrala si vodnú fajku Kaja Kalabáš z Ipcín, túto. Mega. Takže ja ti gratulujem a určite sa mi, jaj, napíšem aj do komentáru ti na YouTube. Určite mi odpíš a v pondelok, čiže zajtra, to už idem posielať na adresu, ktorú si mi dala. Neviem, či to je tam vidno takto, ale je to Lilith Devil. Takže ešte raz ja ti gratulujem a ďakujem, že ste sa zapojili aj do súťaže. Ďakujem aj ostatným, že ste sa zapojili do súťaže. Spolu sa zapojilo až 140 ľudí, takže to je mega. A ešte raz ja vám ďakujem a dúfam, že sa vám táto súťaž páčila. Určite budú aj ďalšie súťaže. Ďalšiu súťaž by som chcel. Vodnú fajku Jack Daniels, ktorý vyrábam ja, takže sa máte na čo tešiť. A toto by bolo všetko, ja ti gratulujem ešte raz Lilith Devil a vidíme sa zajtra pri ďalšom vlogu. Čuste.